Ahojte, chcem vám predstaviť môjho kamaráta Adama, od ktorého som sa dopočul, že začal písať básne a chcem sa teraz opýtať teda, Adam, že ako sa dostal k tomu písaniu básní? No, tak začal som v podstate od tohto roka, tak náhodne som mal inšpiráciu, chcel som to skúsiť a boli na to dobré ohlasy, tak som to potom aj dával na Facebook. Super. A o čom sú tvoje básne? Že čo ako keby vyjadrujú? Alebo o čom? No, vyjadrujú duchovnú a lásku Bohu. Amen. Mňa zaujala jedna z tvojich básní, ktorá sa volá Myslieť na Boha. A ak sa nemýlim, jak si správne hovoril, že by si chcela, aby sa aj táto zbierka volala Myslieť na Boha, že by to bol taký názov. A ja vám teraz chcem túto báseň predniesť. Myslieť na Boha, ťažká úloha, veľa podnetov, psychoúletov, viac sa sústrediť, dušu otvoriť, modlitbou stíšiť, jej nariekanie, úprimné volanie, potom už zaznie. V tichu jeho hlas, ktorý každý z nás mal by vypočuť. Srdcom postrehnúť toto pohnutie, jeho vnúknutie. Zrazu návod príde, ako ďalej vidieť, čo potom ide. Na čo uprieť zrak, uchom počúvať, čo on zjavuje. Jasno mám aj v tom, že ma miluje. Amen. Veľmi krásna báseň. A teším sa teda na túto básnickú zbierku. A keď chcete, a sa vám to páči, tieto básne, a chcete Adama podporiť, tak môžete vlastne touto platformou, týmto spôsobom prispieť a pomôcť mu k vítaniu tejto úžasnej zbierky básní. Ďakujem, Adam. Ja ďakujem.